Takže zase ľudia, takže poďme si natočiť videjko z Brawl Starsu. Takže mám 66 brawlerov, volám sa Kubo a no už ma poznáte asi a mám 13 000 pohárikov. Takže kto chce pripojiť sa do nášho klubu, už tam je sa prijať 10 000, voláme sa Drsný Martin. No, počkajte, poviem vám viac. Takže ty nám počkajte. Počkajte, sa mi to rýchlo načítáva. Things coming in Fortnite tomorrow's update. Takže počkajte, lebo mi to buguje. Určite takto. Dúfam, že to švinge. Čo ti najviac vadí na ľuďoch vo fitku? Keď nenosia deodoranty, Měl by používat keď si neodkladajú činky, keď ich... Grandissimo gol, Fabio, sei bravo. Voglio bene, non mi fate più lo spirito santo. Dotta ma... Oh my god. Poco. Oh my god. Poco. No prosím, mi to ide ľudia, bo... Oh my god. Poco. že... Oh my god. Poco. Čekajte. Oh my god. Trošku na nervy, to je banálně. Sem přijíždí nějaký asi auto, nebo čtyřkolka, nebo někdo. Si vole, co to děláte, kluci, jste to vy, nebo je to někdo cizí? Ne, já se fakt totálně bojím. Já ne. Jsme vy. Kámo. Neboj. Já se totálně bojím. Neboj. Kámo, já se... Ne, pičo. Prosím. Mě to zajímá. Nevím, kdo to je, vole. Neboj. To fakt není dobrý, protože já se bojím, vole, že mi někdo chce zabít. Kluci, to je Halo? Sem přijíždí nějaký asi auto, nebo čtyřkolka, nebo někdo. Si vole, co to děláte, kluci, jste to vy, nebo je to někdo cizí? Ne, já se fakt totálně bojím. Já ne. Jsme vy. Kámo. Neboj. Já se totálně bojím. Neboj. Kámo, já se... Ne, pičo. Prosím. Mě to zajímá. Nevím, kdo to je, vole. Neboj. Dobre. Tak idem na to, náš klub sa volá Drsný Martin, vidíte to tu. Máme, nechal sa už prihlasujte, lebo už máme dosť veľa zápkov, keď to načíta. No proste máme dosť, takže na mojich brawlerov nájdete. A toto sú moji brawlery.
Potom ešte vidieť Fenga Cybercharge, to je môj najlepší brawler. Máme Cordeliusa, potom Surge'a, Surge Konga, Amber, Krova, Spike'a, na to mám tieto skiny. Spike, Sakura, Maska, Logmas. Tak, máme Mika. Tak, no, mám tu Trusilver a môžeme ísť na to. Počkajte, len dačo to tak. Dačo si ide Supercell. Dobre, alebo hráme aj friendy. Ak chcete, tak pridajte si do friendoch týchto capkov. Capkov volajú sa, počkať. Volajú sa jeden Neymar a druhý Kukudent. Ak chcete, tak si môžete pridať aj Jurko sa volá. No, to je všetko a ešte si idem zahrať. Môžem so Spikeom a môžeme si zahrať teraz. Môžeme si zahrať knockouty. Tak to normálne. Počkajte. No, uvidíme, sa nám docela mi seká Wi-Fi, tak čus.